Skloníme sa spolu k modlitbe. Vzdávajte Hospodinu slávu a moc. Vzdávajte Hospodinovi slávu jeho mena. Vzývajte ho pri jeho svetom zjavení. Veď je mocný, ale vo svojej dobrote láskavý. Veď dáva silu svojmu ľudu a žehná pokojom svojim verným. Amen. Jedno z najfrekventovanejších božích mien, ktoré sa spomína v Biblii, je práve pomenovanie Elohim. Je použité v biblických textoch viac ako 2000 krát. Do slovenčiny to hebrejské slovo prekladáme znova tým jednoduchým Boh. Je to veľmi podobné slovu El, o ktorom sme hovorili minulý týždeň, ale má svoje zaujímavosti. A jednou z nich je, že je to vlastne množné číslo v hebrejčine od hebrejského slova Eloach, ktoré sa však v takom tvare v jednotnom používa ozaj veľmi zriedka, asi na 2 miestach v Biblii. A je zvláštne, že v hebrejskej Biblii sa pod týmto množným číslom chápe vždy jediný Boh v celej svojej sile a majestátnosti. Možno vám napadne otázka, či to nemá súvis s Božou trojedinosťou, ale toto zodpovedať neviem, ani som nejakú spojitosť s tomto nenašiel. No a prvýkrát sa s týmto pomenovaním Boh stretnete hneď, keď otvoríte Bibliu v prvom riadku. Takže na počiatku stvoril Boh nebo a zem a tam je práve použité to slovo Elohim. Teda Boh, ktorý nesie meno Elohim, môžeme toho Boha spoznať v prírode, v jeho dielach, ktoré vytvoril, vo všetkom tom, čo spravuje, o čo sa stará. Jeho silu môžete vidieť v prejavoch prírody, ktorá nás niekedy dokáže, ohromiť, prestrašiť, keď vidíte záplavy vo svete, alebo nejaké snehové výchrice, alebo niekedy vyschnutú zem po suchu, alebo uvedomíte si silu mora a morských vln pri rôznych búrkach, či dnes evidujeme sopečnú činnosť vo svete. Vnímame, aký je človek proti tomu bezmocný. A vtedy si máte uvedomiť, že Boh, ktorý toto všetko stvoril, ovláda celú túto moc. To všetko je v rukách Božích. Boh Elohim teda je strážcom prírodných zákonov a tvorcom sveta. Ale dnes nebudeme hovoriť o Bohu a Božom mene Elohim v spojitosti so stvorením sveta, ale v spojitosti s patriarchami a životným príbehom Jákoba. Pán Boh sa často predstavoval v starej zmluve ako Boh Abraháma, Izáka a Jákoba, teda Elohim Abraháma, Izáka a Jákoba. A k tomu si dnes prečítame jeden dlhý biblický text z prvej knihy Mojžišovej 32. kapitoly. Budem čítať od 4. verša, nemusíte vstávať, o to pozornejšie sledujte až po 22. verš. Takto. Potom Jákob poslal pred sebou poslov k svojmu bratovi Ezavovi do krajiny Seír na územie Edomu. A rozkázal im, takto povedzte môjmu pánovi Ezavovi, takto vraví tvoj sluha Jákob. U Lábana som býval ako cudzinec a zostal som tam až doteraz. Nadobudol som tam voly, osly, ovce, sluhov i služky a posielam poslov svojmu pánovi, aby som našiel milosť v tvojich očiach. Potom sa poslovia vrátili k Jakobovi a povedali, došli sme k tvojmu bratovi Ezavovi, ktorý ti ide oproti a s ním 400 mužov. Vtedy sa Jákoba zmocnil veľký strach a úzkosť. Na to rozdelil ľudí, čo boli s ním, ovce, rožný statok i ťavy na 2 tábory a povedal, ak Ezau príde k prvému táboru a porazí ho, druhý tábor môže uniknúť. Potom Jákob povedal, Bože môj, otca Abraháma, Bože môjho otca Izáka, Hospodine, ktorý si mi riekol, vráť sa do svojej krajiny i do svojho rodiska a dobre naložím s tebou. Nie som hoden všetkej milosti a všetkej vernosti, ktorú si preukázal svojmu sluhovi, lebo len s palicou som prebrodil tento Jordán a teraz mám 2 tábory. Vysloboď ma prosím z rúk môjho brata, z rúk Ezava, lebo sa ho bojím, že príde a zabije mňa i matky s deťmi. Ale ty si zasľúbil,
len dobre naložím s tebou a rozhojním tvoje potomstvo ako morský piesok, že sa nebude dať pre množstvo spočítať. I prenocoval tej noci tam a z toho, čo mu prišlo pod ruku, vzal dar pre svojho brata Ézava. 200 kôz, 20 kozlov, 200 bahníc a 20 baránov, 30 plekajúcich tiav a ich mladé, 40 kráv a 10 juncov, 20 oslíc a 10 osliat. Zveril ich svojim sluhom, každú čriedu osobitne. Potom povedal sluhom, choďte predo mnou, ale zachovávajte odstup medzi jednotlivými čriedami. Prvému rozkázal, ak ťa stretne môj brat Ézav a opýta sa ťa, čí si a kam ideš a čie sú tieto zvieratá pred tebou, odpovedz. Patria tvojmu sluhovi Jákobovi, je to dar, ktorý posiela môjmu pánovi Ézavovi a on sám je už za nami. Tak rozkázal aj druhému, aj tretiemu, aj všetkým, ktorí hnali čriedy. Podobne hovorte Ézavovi, keď ho stretnete a povedzte, hľa a tvoj sluha Jákob ide za nami. Pomyslel si totiž, udobrím si ho darom, ktorý ide predo mnou. A len potom sa mu ukážem na oči a zdá ma prívetivo príjme. Tak dar išiel popredku a on ostal tej noci v tábore. Amen. Každý z patriarchov spoznal Pána Boha inak. Abraham počúval Boží hlas, uveril Božím zasľúbeniam, že z neho vyjde veľký národ, že dostane do vlastníctva kanánsku krajinu, kanánsku zem. A potom prišiel moment, keď Pán Boh skúšal jeho vieru, či má radšej Boha alebo svojho jediného syna Izáka. Samozrejme, že tá skúška bola aj skúškou viery pre samotného Izáka, ktorý sa mal stať obetným baránkom, ale Pán Boh to v poslednej chvíli zastavil. No a svoju skúsenosť s tým, aký je Boh, musel zažiť aj Jákob. Zo začiatku sa správal v živote, poviem, dosť detinsky. Bol druhorodený syn, to znamenalo, že bol v rodine odsúdený hrať celý život už len druhé husle, ako to my zvykneme hovoriť, lebo prvorodený bol Ézau a to znamenalo, že Ézau dedí otcovo požehnanie a bude pokračovateľom, ktoré dostal Abraham a ktoré prešlo na Izáka a malo prejsť na Ézava. Očividne však Jákob v tom videl oveľa väčšiu hodnotu ako jeho brat Ézau. Od detskej besiedky všetci asi si dobre pamätáte, ako raz po neúspešnej poľovačke vymenil Ézav svoje prvorodenstvo za misu šošovice. Ale bolo to skutočne niečo detinské, pretože tento moment nikto nespomínal, keď teda prišlo do tuhého. Jakob však, navedený vlastnou matkou, ukradol bratovi požehnanie, pretože sa vydával pred otcom za svojho brata Ézava. A to bol ten jeden veľmi rozhodujúci moment. Aj keď k nemu prišiel podvodom, predsa len na neho položil otec Izák ruky a povedal mu, ty budeš tým nositeľom toho Abrahamovho požehnania a zasľúbenia. A Jakobovi práve o toto išlo. Nešlo mu, myslím, ani tak o dedičstvo po otcovi, ale o to požehnanie Bohu, pretože Jakob v tom videl, toto mi zaručuje úspech. Možno otázka tu a také prerušenie toho deja. Myslíte si, bratia a sestry, že byť požehnaný Hospodinov je dôležitá vec pre budúcnosť človeka? Pre vašu budúcnosť? A cítite sa aj vy požehnaní? Túžite po Božom požehnaní? Jakob to pokladal za najdôležitejšie v živote. Bol ochotný kvôli tomu podvádzať, klamať a kvôli tomu sa vzdal v podstate rodiny, musel ujsť, musel žiť inde. Požehnaný Bohom znamená byť šťastný, ale nie je to celkom presné ani to. Požehnaný znamená byť skôr súčasťou Božích plánov, súčasťou Božích zasľúbení. Znamená to byť súčasťou toho, čo Boh v tomto svete koná. Keď si vás Pán Boh používa na dobré veci, vtedy ste požehnaní. Keď sa cez vás uskutočňuje jeho vôľa, vtedy ste požehnaní. Keď stojíte v nejakej službe, prináša to do vášho života požehnanie.
Takže ak vyučujete deti Božím pravdám, ak niekto spieva v spevokole, oslavuje tým Boha, ak niekto pracuje s mládežou, ak niekto chodí a navštevuje starých ľudí, ak niekto vysvetľuje Božie slovo, v tom je to požehnanie. Stávate sa súčasťou nejakého Božieho diela, ste užitoční. Robí to vás a váš život zmysluplný. A toto bolo na Jakobovi obdivhodné, aj keď tomu požehnaniu prišiel podvodom a klamstvom. Treba však povedať, že Pán Boh mu to celý život pripomínal, takže určite to veľakrát aj oľutoval. Ale nakoniec stal sa dedičom Božích zasľúbení, aj keď nezdedil otcov majetok, to ostalo bratovi, a aj keď v tom požehnaní bolo, že bude riadiť a rozkazovať svojho brata, tak mu nikdy nerozkazoval. Pán Boh mu však požehnanie dal a postaral sa o to, že mal dostatok pre seba a mal dosť aj na rozdávanie. Keď ste počuli, aký dar poslal bratovi, tak to bolo množstvo. Jakob sa o Bohu naučil, že poslúchať ho je nutnosť. Aj keď to stojí veľa námahy, aj keď je potrebné priniesť niekedy velikánske obete. Jakob sa teda dostal k svojmu strýkovi Lábanovi, žilo sa mu tam dobre, odpracoval si pri Lábanových stádach 14 rokov za svojej manželky, potom ešte 6 rokov s tým, že sa o ovce a o stádo delil s Lábanom, ale potom Jakobovo požehnanie bolo pri Lábanovi tak do očí bijúce a tak provokačné, že to bolo už len otázkou času, kedy to Lában teda nevydrží a oni sa rozídu. Skutočne darilo sa mu oveľa viac ako Lábanovi, a tak Jákob potom zobral svoje manželky, služobníctvo a v podstate ušiel potajomky od Lábana. Veľmi dobre vedel, že proste zasľúbenie od Boha sa vzťahuje na kanánsku krajinu a on sa musí vrátiť na miesto, kde to zasľúbenie, s ktorým to zasľúbenie súvisí. No a keď ho Lában dostihol, tak myslím, že vtedy pochopil Jákob, že nemôže nechávať za sebou nepriateľov. A Biblia hovorí, že sa zmieril s Jakobom a pokračoval ďalej do Kanánu. Lenže tu ho čakala ďalšia, poviem, nevyriešená minulosť. Mohol sa vydať do inej časti, aby Ezava nebol stretol, ale to by nebolo riešenie. Boh Abraháma a Boh Izáka, Elohim, ho vedie k tomu, aby sa Jákob vyrovnal s minulosťou, aby si usporiadal vzťahy, aby s tými, ktorým v živote ukrivdil, aby dal veci na poriadok. A Biblia píše, že sa Jákob toho stretnutia strašne bál. Nevedel, čo môže čakať od Ezava. Pred 20 rokmi, keď utekal z Kanánu, tak Ezav sa zaprisahával, že keď otec zomrie, tak on ho zabije. Ono je to v živote tak. Ak sa chcete pohnúť ďalej, musíte sa vyrovnať s minulosťou. A tak Jakob prichádza k hraniciam Kanánu a posiela bratovi úžasný odkaz. Pozorne počúvajte, ešte raz ho prečítam. Takto vraví tvoj sluha Jákob. U Labana som býval ako cudzinec a zostal som tam až dodnes. Nadobudol som tam voly, osly, ovce, sluhov i služky, a posielam posolstvo svojmu pánovi, aby som našiel milosť v tvojich očiach. Bolo tam veľa pokory pred bratom, podľa požehnania mu mal rozkazovať. A on k nemu pristupuje s takou pokornou dušičkou a v tej jednej vete skutočne povie veľa toho. No, my by sme možno začali, že však si zabudol, že si prehral prvorodenstvo a prišiel si o ňo pri tej misi Šošovice. Ale Jakob bol iný. Myslím, že vedel, že voči Ezavovi to jeho jednanie nebolo fér. A dalo sa to urobiť aj inak. Ale vedel, že nemôže cúvnuť, pretože tam ho poslal Boh Elohim. A pre budúcnosť je to zmierenie s bratom veľmi dôležité. A keď sa dopočuje, že Ezav ide oproti so 400 mužmi, tak Jákob sa len veľmi vrúcne modlí. Bože, však tvoja vôľa bola, aby som sa vrátil do svojho rodiska. Sľúbil si, že dobre so mnou naložíš. Ako tomu rozumieť? No a tak posiela dary v niekoľkých etapách naproti Ezavovi, dúfajúc, že obmäkčí jeho srdce. Pritom logika hovorí, že v podstate Ezava ani o nič nepripravil.
Veď dedičstvo po otcovi, celý majetok zdedil tak či tak Ézau, takže mohli by sme povedať, čo mu vlastne dlhoval. Keď odchádzal vtedy z Kanánu pred 20 rokmi, tak išiel s jedným ruksačíkom na chrbte. Všetko dedičstvo ostalo tak. Ale Boh hovorí Jakobovi, musíš vyriešiť svoju minulosť. A tak vedel a pochopil, že požehnanie nestojí na ťavách, ovciach a baránoch a všetkom možnom, ale na požehnaní a na zmierení s Bohom. Myslím si, že každý z nás by vo svojom živote našiel takéhoto, poviem, ukrivdeného Ézava. Každý z nás už v sebe zažil také Božie nutkanie určite. Choď, navštív toho človeka, porozprávaj sa s ním, odnes mu možno nejakú drobnosť, nájdi v tom vzťahu pokoj. Ale my väčšinou ako Jákob máme plné oči obáv, strachu, bojíme sa. Predstavujeme si, čo sa stane, premýšľame nad tým vopred a vidíme všetky tie prekážky v tom celom a nevieme ani začať, lebo to a to by nám urobil a tak by sa ku nám správal. A pritom si neuvedomujeme, že keď príde to nutkanie, tak to znamená, že Boh pripravuje veci vopred. Elohim, Boh Abraháma a Boh Izáka, to stretnutie vopred nachystal. Neboli potrebné ani dary, ani komplikované prípravy. Stačilo Jakobovi len prísť a objať brata. Nič viac. Jakob v ten deň zažil s Bohom úžasnú skúsenosť. Boh je ten, ktorý dokáže nachystať a pripraviť veci vopred. Máme taký žalm, že Pán Boh nachystá veci, pripraví a nám stačí len vyčkať. A skutočne Elohim je Boh, ktorý je láskavý ku človeku, aj keď na nás čaká nejaké ťažké rozhodnutie, on robí vopred prípravy. A keď prišiel moment stretnutia Jákoba a Ézava, to je z nasledujúcej kapitoly, vám prečítam ešte jeden verš. Lebo keď som sa díval na tvoju tvár, ako by som bol videl Božiu tvár, taký si bol ku mne láskavý. Tak to povedal Jákob. Viete, veľa strachu pre nič. Síce dary boli milé, ale nakoniec všetko zbytočné. Boh, Elohim, je tým, ktorý nám chystá našu budúcnosť a nie len pánom nad prírodou. On vstupuje do ľudských srdc, aby ich obmekčil a pripravil. Skúste byť pozorní a skúste byť citliví na Božie volanie a keď zacítite takéto nutkanie, tak choďte a vyrovnajte sa s minulosťou. Pretože len tak môžete slobodne postúpiť do budúcnosti. A buďte požehnaní. Nie bohatí, požehnaní v zmysle, buďte súčasťou Božieho diela, lebo to, čo robíte, nech to prináša požehnanie iným a nech ich vedie k Bohu. A to robí náš život zmysluplným. Amen.